Seniorská univerzita internetu. Logika našeho projektu. Univerzitu vám prináša Združenie komunitného vzdelávania Virta. Najprv začneme s osobnými službami. Našimi službami sú služby pre jednotlivcov, sú to štartovacie balíky, je to podpora osôb, ktoré sa chcú dostať na internet a zaškolenia ľudí, ktorí zatiaľ to šťastie pracovať s internetom nemali. Funguje to tak, že komunikujeme s týmto človekom, pripravujeme ho na technológiu, pripravujeme ho na logiku celého fungovania a pripravujeme ho na to, akým spôsobom vlastne celá tá komunikácia funguje. Ak ho pripravíme, je potom schopný komunikovať s kýmkoľvek na celom svete, nech sa naozaj nachádza kdekoľvek. Ďalším krokom sú služby pre komunity. Našou úlohou je spájanie komunít, zdieľanie vedomostí medzi generáciami a snažíme sa spúšťať projekty rozvoja komunít. Funguje to tak, že sa snažíme nájsť lokálnych komunitných vodcov alebo ľudí, ktorí majú tendenciu priniesť niečo nové alebo zlepšiť konkrétnu komunitu a hľadáme ľudí, ktorí by im vedeli pomôcť. Našou úlohou je ich spojiť a zabezpečiť technológiu na to, aby mohli spolu zdieľať svoje vedomosti, podporovať sa navzájom a byť navzájom sebe užitočný. Takže v každom veku je čas na svoje záľuby a v každom veku je čas na to, aby sme boli lepšími.